Františka. Začíná sa ďalšia lekcia, takzvaná lesonka. A tentokrát sa točí vo výstavných priestoroch Snínskeho kaštieľa. Snínsky kaštieľ v Sníne vystavuje totiž obrazy jedného takého maľara. Tak sa dozviete za chvíľu. Ale ja ako dárterko čakám na jednu návštevu, ktorá tu prišla z Veľkej Diaľky. Je to tzv. Víla múza. Víla múza umenia. Kde si Víla? Á, to som Veľká. Ahoj. Ahoj, deti. Čo je to Víla? Čo tu robíš? No, ja som sa prišla, pretože sú tu povystavovali krásne obrazy a chcela som sa trošku inšpirovať takému umeleckému cíteniu a ďalšej tvorbe. To nemyslíš vážne. Tu? Ja to myslím úplne vážne. Tu? Mne sa tie obrázky nepáčia. Mne sa nepáčia, lebo to také obrázky namaľuje chodkom na ulici. Ale prosím ťa, takéto obrázky sú náhodou vystavované po celom svete a majú úspech pri mnohých obdivovateľoch. Ale čo to robíš? Ale ja sa len tak bavím. Ty si rozprávaš svoje. No, mal by si sa tiež poobzerať, pretože tieto obrázky sú tvorené veľmi zaujímavým spôsobom a dá sa na nich veľa naučiť. Hej, a čo také povedz? Že jak smieti poletiť na hladno, alebo to, že vám dá naučiť, mi povedz, čo také? No, niekedy sa dá tvoriť aj z odpadu. To si nevedel. Odpadu? Áno. Normálne zoberieš odpadu, zberám veci? Áno. Normálne zoberieš šmeci, zoberieš si nástrojov, pretriedíš a premyslíš si, ako ich na hladno umiestníš. A toto v našej galaxii nie je také. Tak vítaj v našej galaxii. A ty si z jakej galaxie? Ja som z galaxie Vytvarného umenia. Hej? Áno. A to taká je, takú som nevidel ešte. Tak by sme sa na to mali spoločne pozrieť. Dobre. Tak poďme, zavoláme toho učiteľa, aj toto navštevu, čo mu tu prišla, a uvidíme, čo povedia. Dobre, poďme. Takže žiaci, poprosím svetlo. Nachádzame sa v priestoroch Snínskeho kaštieľa, kde sa začala vernisáž niekedy v septembri týchto obrazov, sú to moje práce. Smutná je na tom jedna vec, že akurát sa začala tzv. Druhá vlna a boli uzavreté vlastne všetky kultúrne inštitúcie. Takže neviem, či vôbec tu niekto chodí na tie obrazy pozerať. A preto sme sa rozhodli, dokonca aj s jednou veľmi významnou návštevničkou, že spravíme video práve z týchto priestorov. Takže pozývam do záberu Petru. Petra. Táto krásna mladá dáma je, predstavte si, moja bývalá žiačka, ktorú som učil, keď mala asi 8 ročkov. Naposledy sme sa videli ako učiteľ a žiak, keď mala asi 8 ročkov. A potom sme sa po veľmi dlhej dobe stretli pred rokom, presne rok a deň, na jednej výstave v Prešove, ktorú som tam robil. A ešte jedna zaujímavá vec. Peťa má narodeniny presne vtedy, keď ja. A to bolo včera. Uno momentu, bambino. Peťa, všetko najlepšie k narodeninám ti prajem, aby si bola úspešná, tvorivá, veselá, vzdelaná. A aby si prekročila tiene, čo tiene, ako sa to povedal, aby si prekročila orbit svojho učiteľa v budúcnosti. Prajem ti všetko najlepšie, lebo minulý rok som zabudol zagratulovať, ja som zabudol, že ona má narodeniny vtedy, jak ja. No. Takže ešte za všetko najlepšie. A ideme na rozbor obrázky. Madam, alebo už to je madam. Ďakujem krásne. A taktiež vám prajem vlastne všetko najlepšie k narodeninám, pretože sme si vybrali jeden nádherný deň. Úplnou náhodou sme sa ešte stretli ako učiteľ a žiak. A momentálne už som tiež učiteľkou na Zúške, čiže už ako učiteľ a kolegyňa.
čo je veľmi zaujímavé. A chcela by som napríklad povedať aj to, že ak ste žiakmi na ZUŠke, je to pre vás možno taký veľký štart do budúcna. Ja som napríklad nikdy nehovorila, že budem učiteľkou, ale aj tento pán, ktorý stojí vedľa mňa, ma inšpiroval k tomu, že to chceme robiť a je to naozaj skvelá práca. A veľmi ma teší, keď svoje vedomosti viem odovzdať svojim žiakom. Takže z tohto pána si berte čo najviac. Keď vám nepovie dosť, pýtajte sa ho. Vieš, kto má ešte narodeniny 17. Áno. Kto? Viem, spomínam si na tie naše školské časy, keď som mala tých 8 ročkov a takto sme boli ako učiteľ a žiak a naša kolegyňka. Ešte takto, ešte jedna dôležitá osoba má narodeniny 17. A ja som sa to dozvedel, až včera sa priznám, preto machujem. Tak ja myslím, že budem nosiť. Aha, pápež! Fíha. Včera mi napísal super kamarát, super, ako sa to správne povie, pán farár, dúfam, že správne sa vyjadrujem, Jožko Kozák, ktorého pozdravujem, a napísal mi k narodeninám správu. Martin, všetko najlepšie a dnes som si uvedomil, že narodeniny má aj Svätý Otec. Fú, normálne, som zodpovednosť, som sa zľakol, že či som dobrý vôbec, či som dobrý, či som zlý. Tak Jožkovi píšem, ďakujem, je to veľká zodpovednosť, budem sa snažiť polepšiť. Servus Jožko, pozdravujeme ťa. Tak, ak dovolíš, toto ti odložím. Madam, to už je madam. A môžeme začať hovoriť o tom vlastne, prečo sme tu. Lebo Petra vlastne, tak vznikol tento záznam, vzniká tento záznam, že Petra chcela vidieť výstavu Snenie, pretože nemohla prísť na vernisáž. No a mne sa to podarilo zorganizovať tak, že mám prehliadku výstavy solo pre seba. A ja to zase zneužívam tak, že som ju namontoval do videa pre vás, aj pre mojich žiakov a tým pádom vlastne aj pre tvojich žiakov už, ktorých ja tiež pozdravujem. A tiež máte dobrú učiteľku a ešte aj šumnú, takže si to vážte, hej? Počúvajte, učte sa, lebo najviac sa človek naučí, keď počúva. Tak pýtaj sa. Chcela vlastne dostať ešte k tomu, že sme sa takto stretli pred tým rokom na výstave v Prešove, vlastne presne na naše narodeniny, čo už vlastne pán učiteľ spomenul, že na mňa trošku zabudol, ale ja sa nehnevám. Iba na tie narodeniny som zabudol. Ja sa nehnevám. Na tým narodeniny. Je pekná výstava a som bola rada, že sme stretli po asi 10 rokoch. No, naposledy 2007. Jeseň 2007 a minulý rok bol 2019, čiže 12 rokov sme sa nevideli. 12 rokov sme sa nevideli a tak sme sa stretli. No a vlastne by som ešte chcela podotknúť na to, že tento človek je veľmi talentovaný, to uvidíme aj chvíľočku na tých obrázoch, si to potom aj vysvetlíme, ale... ale to je na hodnú podstatu, teda by ma to hrdý, ak vás niekto chváli. Takže pred rokom sme dokonca vybrali jeden obraz z tvorby tohto pána, ktorý sa vydražil. A tieto peniažky ešte putovali, možno ste aj registrovali, moji žiaci to už vedia, Snínsky možno nie. Humenský, pardon. Myslím takto, Snínsky bývali, Humenský, teda žiaci tohto pána učiteľa. V Prešove pred rokom presne na Mikuláša vybuchla bytovka. A tento skromný pán sa rozhodol, že im pomôže práve tým, že predá svoj obraz, dá ho do dražby, ak to pomôže najviac peniazy, ho získa a tie peniažky putovali pre ľudí, ktorí prišli o svoj domov. Takže týmto by som tiež chcela poukázať na to, že umenie nie je len možno na taký estetický zážitok, že ideme do galérie, pozrieme sa na obraz, ale je to aj o tom pomáhaní. Dá sa využiť v rôznych smeroch a toto je jeden z nich, takže za to patrí veľký obdiv. K tomu len krátko dodám, že keby nebolo takých ľudí ako Petra, ktorí na tú výstavu prišli a ktorí vlastne ten obraz vybrali, ak si dobre pamätáš, tam ste dostali čísla a každý vyberal obrazy boli vyčíslované, ktorý považuje za najlepší. Čiže nie ja som vybral nejaký
podľa mňa druhorady obraz. Diváci vyberali ten najlepší podľa nich a naozaj ten sa podarilo aj v aukcii predať a suma z predaja šla na podporu tých ľudí zo zhore tej vypuknutej bytovky, čomu som veľmi rád a vôbec mi nebolo ľúto toho obrazu, ale si myslím, že to umenie by malo asi ja trošku mať také veci slúžiť. Umenie to nie je len produkt, to nie je len komerčný produkt, to je aj nejaká duchovná oblasť, má to nejakú v sebe myšlienku, má to nejakú vnútornú silu a tá sila by asi mala byť napomocná aj v tomto smere. Či? V každom smere. Dobre, tak poďme sa na tých obrázkoch porozprávať. Aj tí moji žiaci vlastne vidia výstavu, tvoji žiaci nech vidia tú výstavu, lebo teraz sa vlastne nikam nedá chodiť už, od zajtra sa už vôbec nebude dať nikam chodiť. My teraz som svojich žiakov chcela vziať do galerie, ale sa nám to žiaľ nepodarilo zorganizovať, tak teraz to zorganizujeme aspoň online. Čiže máme virtuálnu online prehliadku výstavy. No tak povedz mi, ktorý obraz si myslíš, že by decka zaujala z týchto? Tak ja si myslím, že možno by sme mohli začať aj rovno týmto. Poďme. Tak poďme k nemu. Tento, no, pýtaj sa. Čo, prečo myslíš, že deti by to zaujalo? Čo teba na tom zaujalo? Tak myslím si, že deti to zaujíma najmä kvôli tej farebnosti a kvôli tej štruktúre, ktorá je na tomto obraze. A tým by som sa chcela dostať aj k tomu, že mnoho mladých umelcov, ktorí ešte len začínajú, napríklad na tej zúške, sa boja experimentovať. Väčšinou, keď maľujeme, aspoň s mojimi žiakmi, vodovými farbami, tak tí používajú iba vodové farby a nepoužijú nič iné, kým im to nepoviem. Ale umenie je veľmi krásne v tom, že dá sa kombinovať akákoľvek technika, tak aj s akákoľvek. Čiže tu by som krásne chcela vysvetliť, že nie je to len hra farieb a kompozície celkovo na tomto obraze, ale ako si môžete všimnúť, tak je to naladené asi tak na všetko. Toto šmeci, čo Vader spomínal, toto šmeci. Dokonca kartón sa dá krásne, teda lepenka, pardon, sa dá krásne využiť táto štruktúra, ktorá sa nachádza vo vnútri. Pamätám si, my sme to tiež robili na zložke, bolo to veľmi zaujímavá povola, čiže možno vám návrh na ďalšiu vyštáčku. A práve preto sme tu. A toto počúvajte aj vy moji, hej, aby som, ja teda šetrím dých trošku, tak počúvajte aj druhú autoritu. Srdiečko, tak tam je nápis po nemecky a teraz dúfam, že to
dobre prekladám, ale je to z tých balíkov a je tam napísané, že prosím netriasť. Čiže dávajte pozor na moje srdiečko. To je ten zarobený hod. Tak to som ja zase neodhalila, lebo ja po nemecky neviem. Ani ja, ale som si naštudoval za konkrétne tento nápis. Tak čo ďalej? Tam nás zaviedli tvoje kroky. No, takže by som možno aj ďalej k tomuto obrazu a potom sa presunieme do tej ďalšej miestnosti. No, prosím. A ja by som sa totiž to ešte chcela opýtať, lebo takáto tvorba nie je práve pre mňa vystižná, ja mám trošku iná, ale abstraktné veci sú dosť taká základná vec, alebo možno pre niektorých ľudí nepochopiteľná, tak som sa chcela opýtať na ten postup, ako sa vlastne postupuje pri takomto dielu. Jedna vec je technologický postup, čiže musím premýšľať o tom, aké materiály môžem spojiť, aby mi to potom neodpadlo. Ale nie, to sú tie technologické záležitosti. Tam treba trošku skúsenosť. Samozrejme, ja to deckám v triede hovorím, určite aj ty, že pozor, toto nezlepíte tyčinkovým lepidlom, vám to odpadne. A viete, že to sú tie technologické veci, to je jedna záležitosť. Trošku skúsenosti, zopár nevydarených pokusov a už to budete vidieť. Ale ty si sa možno skôr pýtala na to, že ako vôbec vznikne tá kompozícia, tá myšlienka, no, to, je to ten priestor. Voľné, alebo je to úplne všetko do detailu? Či je to naplánované? Nie. Ako, netvrdím, že sa to tak robiť nedá, ale vôbec nie. V mojom prípade to začína presne tak, ako začíname vlastne aj prácu s deckami. Že poďme spraviť nejaké škvrny na papier, poďme spraviť nejaké fľaky. Jo, pán učiteľ, no tak čo mám kresliť, čo mám robiť? Nie, poďme len, poďme sa džabať vykresliť. A zrazu tu zadžabanú vec, začneme si otáčať. Hore dole, dole hlavu, hore nohami. A zistíme, že v tých tvároch sa začne čosi črtať. A tam je tá prvá myšlienka toho, že to vytvára nejakú kompozíciu, nejaký priestor. A už premyšľame o tom, ako ten priestor využiť. A tak vzniklo aj toto. Najprv tu boli tie polepané plastické veci, nejaké machulé džaby, nazvime to, hej, detskú rečo. Ale potom som niektoré veci z toho prístupu začal vyťahovať von, kontrastom, čiže pritmávim okolo toho, zosvetlím to, čo chcem, aby vyniklo. A 200 eur som tam vlepil, aby sa zvyšila hodnota obrazu, samozrejme, hej, 200 eur je tu vlepená. Tým sa zvyšuje komerčná hodnota obrazu. A teraz to budem musieť prezradiť. Všetkým na výstavách hovorím, že to sú reálne peniaze a všetci, wow, aký bohatý maliar, 200 eur a najlepší do obrazu. Samozrejme, že to je fake, aj, že to je len fotoreprodukcia. Neberte doma rodičom deti a nelepte. Neberte peniaze. Peniaze a nelepte do obrazu. A deti neberte. Takže teraz som to trošku prezradil, ale na výstavách naozaj si robím trošku prču z ľudí, prepáčte mi. Točili 200 eur a všetci si myslia, že nejaký bohatý maliar, tu je čo lepý prach, to plátna. Takže vraciame sa k pointe, áno, priestor vznikne kontrastom, vyťahujem veci, ktoré chcem, aby vynikli a tento portrétik vlastne až dodatočne mi napadlo, že ho tam vkomponujem, lebo keď už som mal v ruke tú falošnú 200, tak mi napadlo, že ako ju tematicky spojí vlastne s nejakým nápadom. Tak som tomu dal názov taký trošku provokačný, dievča a peniaze. No a tu je to dievča, tu sú tie peniaze, toto sú tie vzťahy, ktoré v minulosti v rôznych sférach, v rôznych oblastiach vznikajú. Aby ste pochopili, napadlo mi vtedy prvé veľmi krásny príbeh dievčatka, ktoré predávalo na ulici kvietky. Bolo to také chudobné dievčatko, je to z nejakého románu. Dievčatko s margaretkami, teraz trošku stvieram, ale je taký román. Dievčatko, ktoré predávalo kvetinky na ulici, aby si zarobilo vôbec na živobytie, aby si aj svoju mamu užili. Takže to bola tá prvorada myšlienka, dievča a peniaze. Ale samozrejme sa to dá rozvinúť aj do úplne iných sfér. Hej, dievča a peniaze. Zlato kvotky. No, poďme ďalej. Ale a ja mám 8 rokov, 19 a za to roky to je pesnička, ktorú počúvajú, bohužiaľ, aj tí mali. Kamila. Ja by som sa presunula aj ďalej. Ideme do miestnosti. Kamila, poďme.
som nevedel, do ktorého obrazu pôjdeme, sa priznám. Je to trošku improvizované, ona si predtým prezerala celú výstavu a hovorí: Petra, zavedi ma k tým, ktoré teba oslovia. Lebo to by možno oslovilo aj žiarku. A ty si ma zaviedla k obrazu, mimochodom, ktorý je z roku 1998. Vtedy sa nám Petra narodila. Sme takí rovesníci. Na moje narodeniny sa narodila. Takže je to zaujímavé, že si vybrala tento, lebo to bolo prelomové obdobie, kedy som prestával kresliť a začínal som malovať. A som vlastne ešte len skúšal vec. Ešte som to... To je stres z prechodového obdobia medzi tým obdobím kresby, to máme v tej vedľajšej miestnosti, a obdobím malým, do ktorého som sa vtedy práve, že pomalečky tak nesmelo dostal. Takže preto mi je prekvapujúce, že práve ten, lebo ja ho považujem za taký, že to môj subjektívny dojem, ale ho považujem za taký, akože ešte to je len taký pokus. Nie, až tak. Že je to taký pokus, že je to taký ešte len experiment, že som nebol istý ničím, aj, či mi to vyjde, či ako to funguje tam vlastne s tými farbami. A možno aj preto sú tie farby také iné, lebo som ich strašne veľa krát prehral. Lebo som väčšie bol nespokojený s tým, čo z toho vyliezlo. A furt som si hovoril, nie, to nemôže to byť taká silná farba, to nemôže byť taká tmavá, to nemôže byť taká svetlá. Bolo to nekonečne veľa krát premaľovávané. A sú to technologicky, samozrejme, čo to poviem, to je kombinácia latexových farieb, akrylových, a to vrchné tie štruktúrky, kamera bude. Hej, a tieto štruktúrky, také plastické, to už je tzv. Pastózna maľba olejovými farbami. No a znovu išlo o to vlastne, že niečo som vyťahoval a niečo potlačoval. Tak, ako sme hovorili pred chvíľkou. A tá farebnosť je naozaj kvôli tomu taká čudná, zvláštna, alebo bola nekonečne veľakrát prerábaná a tie farby sa mi tam stále vlastne miesili a miešali a prekladali jeden cez druhý. Ale musím povedať, že tie farby sú naozaj môjho gusta, mne sa tento obraz naozaj veľmi páči. Sa mi páči tá kombinácia fialovej a zelenej, je to dosť také nezvyčajné. Na Polsku je čosi podobné, ako chodobné. Asi to nie je na obraze. Nie, je to som nachádzal na obraze. A fakt tento obraz sa mi veľmi páči, aj celá tá štruktúra, ktorá tu vlastne vznikla. Možno si to tiež sme vieš, ako my neskúšame, takže si to obdržite poriadne. A ešte pardon, ešte som si teraz spomenul, ešte patina. Toto hnedé, taký ten hnedý odtieň, bola patina, ktorá vznikla, môžete si to kľudne skúsiť, moridlom bola vytvorená. Áno, tieto také hnedaste odtiene, to je moridlo ešte dokonca pod tým, liehové moridlo. Tak to je naozaj. Takže kľudne skúšajte, ja sa budem tešiť. Aj moji síce nemajú doma takéto veci, akože k dispozícii, to je ten problém počas štančného vyučovania, ale možno, že hej, možno, že z papiera začnete skúšať, z kartónu, možno z nejakých obalov potravinových, zo šmenicu. Takže prekvapilo ma, že sme sa toto zastavili, dobre? Ale to by som chcela pozvihnúť na to, že ani ja som netušila, že to je taká tá prvotná malba z prechodu od kresby k malbe a taký ten začiatok, tak je to veľmi dobrý obraz. Ďakujem, to je príjemné zistenie, lebo ja by som asi neviel prvú. Hneď k tomuto, hej, nejakého navštevenia. A o to je zaujímavejšie, nakoľko je to vytvárne pomene subjektívne. To je tá subjektívnosť. To nie je matematika, kde je 1 plus 1 vždy 2. Toto je niečo, to je oblasť, kde je veľmi ťažko robiť nejaké rebríčky, nejaké stupne hodnot, pretože každý sme iný a u každého sa vlastne vytvára trošku iný citový vzťah k tomu, na čo sa pozerá. A to je jasný dôkaz práve. Ideme ešte. Symbolika, myslíš, že ti sa to dá nejako čítať? Mm-hmm. Že ti to niečo znamená? Písmo, čo si? No a to je otázka, ktorú pre zmenu dostávam pomerne často pri svojich prácach, aj na viacerých, asi sa to tu
vyskytuje. Takže mňa na vysoké škole, že vlastne ty si intraškole tiež študoval, tak ono, že mena ako docent dal Peter Kocák. Peter Kocák mal učil grafiku, kresbu. Čau, Peťo, pozdravujem. Pozdravujem. Dáme ho označenie, ako mu bude, on sa teší. Peťo, ktorý už teraz môj priateľ a môj učiteľ, a ja som jej učiteľ, takže krásne. Tá stupňovitosť vlastne pokračuje a vyvíja sa. Takže Peťo ma učil, Peter Kocák, na špičkový grafik. Ešte nie som taký dobrý ako. Takže on ma učil dekoratívnu prácu, myslenú kompozíciu, písmo a kresbu, také nejaké predmety. A práve on nám, on bol skôr zvedavý vždy na to, čo my prinesieme. On nedával nejaké že zadanie, že teraz robíš presne to a presne to. On vždy čakal, s čím prídem. A ja som vtedy začal pracovať trošku s písmom, začal ma baviť písmo, nie akože vypisovať nové texty, ale práca s tvárom písmom, s písmenami, znakmi. A asi mi to trošku zostalo. A montujem takéto veci do obrazov, ale paradoxne sú to veci, ktoré len vyzerajú ako písmo. A každý sa ich snaží čítať, aby ste neverili, každý dokonca aj prečíta. Napriek tomu, že ja som tam nič nepísal, neviem, čo konkrétne pri tomto, ale ľudské oko a ľudská myseľ má tendenciu hľadať vždy čosi konkrétne. Figúru, tvár, oko, postavy, kvet, slnko, toto je čo slnko, toto je čo zaujímavé, toto je čo. Vždy má tendenciu hľadať to reálne vysvetlenie a toto sú znaky, ktoré trošku nabádajú k tomu, ale v podstate nič konkrétne to nie je. Je to fiktívny znak, fiktívne písmo. Napriek tomu, že ani mne hovorí nič konkrétne, tak ľudia si v ňom vedia nájsť tie svoje vysvetlenie. A to je ešte také, že viac super, že oni mne potom hovoria, že a ja som tam videl to a to znamená určite to a to. A ja tak poviem, presne, to som tam písal. Takže nechávam tú voľnosť divákovi, aby si v tom našom postoji cestu. No to je to, čo sme vravili, že každý si nájde v tom obraze to svoje, ale inak toto je naozaj prvok, ktorý ma veľmi zaujal a dosť sa to podobá na nejaké tie znaky, aj možno by sme našli nejaké hlavne. Hieroglyfov, myslím, že nejaké staré. Ja som to ešte v inej sfére, mne to skôr pripomína také tie budúcnosť a lietajúce. Čiže takéto scény, no presne. Takže toto je zaujímavý prvok a to som ani netušila, že to nič neznamená, lebo ja som to tiež si znamenala nájsť niečo. Ono to... Ja som to tam nedával s tým, aby to niečo znamenalo, ale ja som vedel, že diváci si v tom nájdu, čo to znamená. To je tá sranda. Že ten divák si tam každý nájde to, čo to znamená. Pre seba. Lebo vlastne nie je nič horšie, ako keď autor diela ti vnúkne, ohraničí vlastne tvoje vnímanie, ti vnúkne tú myšlienku, ako ty máš na ten obraz pozerať a tým pádom sa končí vlastne jeho fantáziu. Tak. Ešte niečo? Ďakujem, toto výborné, toto ma naozaj zaujímalo. No a... Poďme ešte jeden vybrať, aby sme decka neotravovali a ešte možno tým žiakom povedať niečo, že aby to tú vytvárnu prácu možno nebrali teraz počas toho distančného vyučovania ako nejakú povinnosť, ale skôr práve, že ako možnosť na cestu, ako sa vymaniť z tých každodenných ťažkých situácií, ktoré teraz doma určite vznikajú, aj psychologické, aj psychické určite ťažké situácie. Toto, tá vytvárna tvorba by mala byť možno skôr takou cestičkou do tej inej galaxie, či ja chcem. Tieto detaily, to ani neviem, čo to je, ale vyzerá to skvelé. Čo je tam nalepené vôbec? Dobre, takže v krátkosti stručná história tohto obrazu. Rok vzniku, definitívne ukončenie diela je 2002, ale, a znovu Petra si vybrala, ona má nejaký cit, ona má nejaký šiestý zmysel, vybrala si zase obraz, ktorý nie je úplne typický. A je to obraz, na ktorom som pracoval 8 rokov.
denne som 8 rokov, čo si tam robil. Ja som to spravil. Nebol som si veľmi spokojný, odložil som. Vrátil som sa možno po pol roka. Zase som tam čo si urobil. A tento proces trval 8 rokov, kým som ho podpísal a povedal som si, že je hotový. No to je to, na čo musí mať každý jeden cíl. Či už takýto vyspelý maliar, alebo nejaký učiteľ, alebo nejaký žiak na zúške. Každý z nás musí nájsť taký ten svoj, ja to hovorím dalej, pekne, dalej, že musí mať na to náladu a musí, ja neviem, robím niečo a dostanem nápad, ktorý ho vložím sem. Musí na to prísť tá správna chvíľa a niekedy naozaj trvá 8 rokov. Áno, ale aby som ti odpovedal, pýtala si sa, že ani nevieš, čo tam vlastne všetko je, tak zase sme pri tých šmecoch. A naozaj sú to, poď detaily, prosím, kameramanka. Naozaj sú tam veci, ktoré mi ostali ako odpad, sú to piliny, pomerne hrubé, aj jemnejšie piliny a hobliny, ktoré som rezal dosky, som si robil nejaké poličky vtedy doma a ostala mi kopa pilín. No a samozrejme, ja ich nevyhodím do koša, ja ich nalepím do obrazu. Takže sú tu drevené piliny, ktoré sú potom prekladané vrstvami nejakej tekutej pastoznej veci, už neviem, fakt neviem, čo som vtedy použil, niečo medzi farbou a lepidlom. A takto vznikli vlastne také tie veľmi vysoké štruktúry až relief, by sme to mohli nazvať, pomerne vysoký relief. No a farebnosť samotná, keď som to prerábal a prerábal, v tom čase som bol často na chalupe, kde som chodíval do prírody, do lesa. A často sa mi stalo, že som v tom lese ostal, aj keď sa už zvečerievalo, stvíhalo. A vtedy ten les mal úplne inú atmosféru. Buď na svitaní, alebo keď sa stmieva. To naberie úplne inú dimenziu. Cez deň, motylíky, lienky, vtačíky. Ale ja sa začne stmievať, ono to všetko stichne, príde tá štúdieto šero, príde taká tma, už vidíte len siluety stromov. A tento obraz presne kvôli tejto nálade dostal názov Tajomstvo lesa. Čiže súvisí to asi s tými prechádzkami na chalupe vtedy. No a ďalšia vec, tá druhá, ktorú som ja ešte by do toho obraze chcela vyzdvihnúť a tým už by sme asi aj skončili. Ešte bude vtip. Myslím tú prehliadku. Je farbnosť. Dokonca obraz zložený takmer celý zo zelenej farby. A zelené sú nebezpečné. Áno, sú jedovaté. Sme sa vôbec nedohodli. Pamätáte si našu zelenú lesonku, zelený škriatok? Presne po zelených som tam hovoril, jak ich nemám rád. A napriek tomu som ich vtedy použil, aby ste sa ich naučili vyšiť. A presne o tom ona teraz hovorí. A to sme sa nedohodli. No, to je to, čo sa snažím aj ja svojim žiakom vysvetliť. Nepoužívajte farby stuby, stále ich treba spomniť. A dokonca to je krásny príklad, že celý obraz sa dá vytvoriť z jednej farby. Z jednej farby, ktorá má toľko odtieňov, že vidíme svetlo, vidíme tmavé niečo, vidíme obrys. Je to trošku názor aj tej fialovej, tuším, že to je nejaká bronzová. Ale v podstate celý obraz je zložený zo zelenej farby. To je naozaj fascinujúce, že sa to dá a je to veľmi... Ja by som povedala, že jednoduché. Nie je to ťažké, len sa to treba naučiť. Treba sa naučiť tie farby zlomiť doslova. Tým zlomiť myslí Petra miešať, hej, aby ste nezačali teda zlomať trudy doma. Chytím ten perfekt, ale lomiť znamená miešať. To nám potom vznikne nejaké štruktúry z tej farby, ale naozaj to miesto miešať, napríklad s očím tým mojich najväčších, začínať hnedo. Trošku štipka hnedej a zrazu je to úplne iná farba, aj keď je to stále zelené. Takže toto som chcela ja trošku vyzvihnúť v tomto obraze a veľmi sa mi páči aj ten rám. Je to také, ako keby ten obraz išiel von. Je súčasťou, áno. Rámik sa v tomto prípade stáva súčasťou diela. Je to obyčajná lišta v sklenárstve kúpená, neviem, nič drahé, nič špeciálne. Akurát som sa snažil prispôsobiť štruktúru na povrchu toho vlastne rámiku, tomu obrazu, aby to medzi sebou komunikovalo. Lebo rám by na jednej strane môže mal dielo oddeliť od steny alebo od pozadia, ale na druhej strane vytvoriť aj isté prepojenie, čiže dve funkcie. Jedna, ktorá dielo odčlení od steny a druhá, ktorá zároveň spája ten samotný rámik s dielom. A ja malo by to trošku komunikovať.
Takže preto je to tak správne. Ale je to super. Teším ma to, Petra. A to fajn, že takýmto smerom sa poberú aj naši žiaci. A preto točíme to video, Pačmáky malé. A vy ste skončili ako my, nie je tam dvoje. Neskončili, začali. Teda dno začali, tak to nás potom prekročíme. O tom to je, potom, ono to je tak, keď je žiak úspešný, tak je talentovaný. A keď je neúspešný, tak je to chyba určite. Áno, uzavrieme, nech to nie je dlhé a ja vám potom ešte prídem spraviť asi celkovú prehliadku vlastne obrazov, ale na záver samozrejme musí byť čo? Vtip. A teraz ho zapotol, idú dva medvede. Jeden je hnedý a druhý ide do pravy. A ešte basnička. Ešte mám pre vás basničku. Mnohí určite sa učíte aj na Vietoslavu Kubín. Básničky, ktoré treba recitovať pre celou triedou, tak ja vás naučím jednu, ktorá je najľahšie naučiteľná. A určite s ňou zabudujete, na Vietoslavu Kubíne. Takže, Aladár, Mrkvičkovič, utopenec. Čup. Majte sa, žiaci. Pozdravujem vás.